Dnes si pri našom podcaste doslova do písmena nalieme čistého vína, aj keď iba tak obrazne pretože dnes sa v týchto najbližších minútach budeme baviť o kvalite slovenského vína a v prvom rade o originalite slovenského vína. Mnohí z vás sa s tým možno nikdy nestretli, ale aj toto je veľká téma, o ktorej sa bavíme v týchto dňoch. Ja som veľmi rád, že moje pozvanie do podcastu 24 prijal Roman Mác z cechu vinohradníkov a vinárov Slovenska a zároveň popri tom už dnes aj primátor uh, vinárskeho mesta Pezinok. Uh, pán Mac, vítajte tu štúdiu. Ja, ďakujem veľmi pekne. Moje meno je Samuel a vy sledujete a počúvate podcast 24. Uh, pán Mac, poďme asi na, najprv na tú aktuálnu tému na ten aktualizačný moment. Zachytili ste tiež prípad vo Francúzsku, kde skupina uh, francúzských nepoctivých vinárov uh, falšovala francúzske víno takým spôsobom, že v čase krízy uh, nakúpila lacné víno v Španielsku a vydávala ho za drahé víno z oblasti Bordeaux, ktorá je svetoznáma oblast. Vy ste zachytili túto informáciu. Uh, čo na to hovoríte? Vyzerá to tak, že je to akousi špičkou ladovca alebo možno taká nechutná čerešnička na torte toho, čo sa asi deje na trhu s vínom. No, veľmi správne ste poznamenali, že je to tá čerešnička, ktorá žiadno vinohradníka vinára nepoteší a to z toho dôvodu, že Francúzsko patrí práve medzi krajiny, ktoré majú najlepšie nastavený kontrolný systém a keď tam prepukne takýto škandál a deje sa to práve v krajine, ako je Francúzsko, tak je veľký predpoklad, že sa to deje aj v iných krajinách, ktorí ten systém nastavený tak nemajú a medzi nie radím aj Slovensko. Ja len možno doplním k tomu prípadu z Francúzska, že v tejto chvíle alebo v týchto dňoch, keď nahrávame tento podcast, ešte nepadol ten definitívny verdikt a nevieme, aké tresty čakajú tých falšovateľov, ale uh, tým, že je to na súde, už len to je uh, možno, že takým dôkazom toho, že ten kontrolný mechanizmus práve v krajine vína, ako je Francúzsko, uh, funguje dobre áno, myslím si, že nič iné ako sankcie a odstrašujúci prípad pre tých, ktorí chcú falšovať alebo nedodržiavať podmienky, je cesta ako spraviť nápravu. A práve preto v posledných dvoch rokoch na Slovensku prebieha veľmi burlivá odborná debata o tom, akým spôsobom tento systém nastaviť aj u nás. Lebo jednoznačne je, že takisto ako dochádza k falšovaniu vín vo Francúzsku, vo Francúzsku tak dochádza aj k falšovaniu vín u nás. A treba to nastaviť, lebo tým, ak to stavíme, budú trpieť iba naše vinohrady. A práve to ma inšpirovalo, okrem toho, že ja sám bývam vo vinárskej obci, vo viničnom, tak s tými vinohradmi a, a pestovateľmi hrozná, so spracovateľmi sa prakticky stretávam denne. A práve ako spomínam, tento prípad ma inšpiroval k tomu, aby som sa začal touto témou zaoberať. A mňa by teda zaujímalo, či vy máte skúsenosť, alebo či viete o takých prípadoch, že by sa teda aj na Slovensku vyskytujú. Také takéto niečo a možno opísať ten spôsob, akým to funguje. Tento prípad konkrétne je zmapovaný a to prostredníctvom veteriny, ktorá ako štátny orgán vykonávala kontrolu. A tú kontrolu vykonávala na, na niekoľko komodít, ktoré sa vo víne alebo zloží, ktoré sa vo víne môžu nachádzať a, NMR metodou zisťovala aj pôvod, z čoho sa vlastne to víno, ktoré v tej flaši je, z, čoho, z ktorých oblastí pochádza a tie výsledky nie sú potešiteľné. Okrem toho, že sa zistilo jednoznačne, že mnohé vína sa vyrábajú z kvasníc, pridáva sa cukor, čo nie je povolené, zároveň sa zistilo, že vo vínach, ktoré sú ktoré majú chránené označenie pôvodu a teda by mali byť a, výsosne slovenské, sa našli vína, ktoré pochádzali z okolitých krajín, čiže jednoznačne dochádzalo v tej najvyššej kategórie vín, a, dochádzalo k falšovaniu. My sme nikdy netvrdili, že dovoz v rámci Európskej únie by mal byť potlačený alebo nejakým spôsobom a, obmedzený. Dôležité je to, že ak sa niečo dovezie, niekde na tej etikete je jasne napísané, čo dovážame, kto je a výrobcom daného produktu a zároveň v prípade, ak sa vyrábajú na Slovensku vína za z hrozna, z muštu alebo z vín z iných krajín, Nieký to tam pomenované, lebo nikto môže doviesť uh, Riesling vlasky, vlasky z Českej republiky, ale musí byť označený, že to je uh, Riesling Vlasky, ktorý hrozno bol ktorého dopestované práve v tej Českej republike. Čiže jasné nastavenie pravidiel tak, aby tie vína, ktoré sa tu predávajú, vedeli spotrebovateľi povedať, odkiaľ sú a aký je môj pôvod. Uh, môžeme ísť tak možno od začiatku a od tej samotnej flaše, možno nie každý poslúchať, že divák je zrovna konzumentom vína, aby sme vysvetlili tú problematiku, že jednoducho máme flašu, v ktorej je istá odroda vína, je deklarované ako slovenské víno. Uh, prečo sa potom môže stať to, že v tej flaši, ktorá deklaruje, že je to slovenské víno, sa to slovenské víno nenachádza, ale nachádza sa tam povedzme víno zo Španielska, alebo z Moldavska, alebo od niekiaľ. No je to vlastne spôsobené tým, že dopestovať kvalitné víno niečo stojí. Výkupná cena hrozna na Slovensku sa dnes pohybuje niekde na úrovni 40 centov za kilogram, čo je veľmi nízka cena, lebo tým vlastne vinohradníci nemajú ďalšie prostriedky na to, aby obnovovali tie svoje vinohrady, aby sa venovali napríklad pestovaniu hrozna bez toho, aby používali chemiu pri obrábaní vinohradov svojich. Čím to robíte ekologickejšie, tým je to samozrejme drahšie. Tým, že cena sa pohybuje na úrovni 40 centov za kilo, sú možnosti nakúpiť napríklad v zahraničí vína, ktoré sú v cene 30 centov za liter. Ale už spracovaného už vína. Pracované. Práve to som chcel poukázať, že z jedného kila hrozna máme zhruba 7 decimuštu, kdežto keď niekto kúpi za 30 centov liter vína a dovezie ho zo Španielska alebo z iných krajín, v tom okamihu začne profitovať oproti poctivým vinohradníkom a vinárom, ktorí to hrozno spracúvajú. Ako je vôbec možné, že niekde vo Francúzsku alebo respektíve v Španielsku, v Moldavsku niekde sa dá dopestovať liter, už poviem, spracovaného vína za povedzme 70 centov alebo 40 centov alebo za určitú sumu a na Slovensku to tak urobiť nevieme a a stále sa tá cena tej komodity pohybuje, že, že je to strašne vysoká cena. No v prípade, ak ideme do tých kvalitnejších vín, z tých kvalitnejších vinohradov, sú zákonné obmedzenia, ktoré hovoria o maximálnom hektárovom výnose. Dnes u nás maximálny hektárový výnos pohybuje niekde okolo 12 000 až 14 000 kg na jeden hektár. V niektorých iných krajinách, v južnejších krajinách, je ten hektárový výnos až 40 000 kg pričom uh, obhospodujete jeden hektár, ale máte čtvrná alebo trojnáctopne vyššiu úrodu. Čiže zlacňujete výrobu a tým vlastne dokážete urobiť to, že oni majú liter vína za 30 centov, ktoré tam. Hrajú tam úlohu aj povedzme nejaké štátne dotácie, ktoré... V uh, šťastí áno, ale to sa netýka tejto kategórie vín, to sa týka iných. Uh, zároveň uh, sa uh, mnohé vína dajú upravovať uh, chemicky, a práve preto dochádza k zlašňovaniu toho vína, kde, kde jednotlivými postupmi, ktoré by tam nemali byť, dosiahnete, aby to víno splňalo aké také kritéria. Ale to nie je víno, ktoré je skutočne hodné konzumácie. Mnohokrát tie vína vykazujú znaky, že je zdraviu neprospešné to víno. Uhum. Ono je to už len to samotné, že niekto dokáže, že už niekto dokáže vypestovať hrozno niekde a, a spracovať a priviezť ho a stále je to lacnejšie ako to víno slovenského vinára a potom sa nájdú taký tí nepoctiví, lebo stále sa bavíme o tých nepoctivých vinároch, ktorí to jednoducho dokážu naliať do fľaše a predávať slovenskému zákazníkovi ako slovenské víno napriek tomu, že je zo zahraničia. A áno, toto sa stáva bežne a napríklad, keď vinár chce dopestovať, keď chce vyrobiť víno, ktoré má minimálne európske kvality, tak ten hektárový výnos, ktorý som spomínal, si sám znižuje, čiže jeho vychádza kilo hrozna niekde. Potom je kvalitnejšie to hrozno, aby sme to mohli rozumeli. Potom je to, čím máte vyššiu úrodu, vyšší výnos, tým sa znižuje kvalita. Ak chcete tie vína urobiť skutočne tak, aby prerazili aj za hranicami našej krajiny, tak musíte tie vinohrady šetriť a znižovať ten hektárový výnos. Napríklad na poslednej majovej svetovej výstave slovenskej vína zožali nesmierne veľké úspechy, kde sme získali veľký počet medailí a absolútnym šampiónom sa stal vinohradník práve z Malokarpatskej oblasti, čo ja sa veľmi teším, lebo to dokazuje, že áno, naši vinohradníci a vinári vedia dorobiť aj vína svetovej kvality. No ale potom takí neposti vyrobia veľkú šarapatu vlastne v rámci aj tej, v rámci aj tej prestíže slovenského vína. Žiaľ. Áno, je to veľká šarapata. Tá šarapata spočíva nielen v dovoze lacných vín na Slovensku, ktoré sa tu naďalej predávajú, potom sa deklarujú ako privlaskové vína a idú do cien, ktoré sú mnohonásobne vyššie ako dovážané vína zo zahraničia, kde je jasne deklarovaná ich kvalitatívna úroveň. No a potom sa stáva to, že dochádza k rôznym reexportom, kde sa v rámci celého toho systému tie množstva vín stávajú neprehľadnými. A preto Európska únia už v minulosti, a to delegované nariadenie platí aj u nás, vytvorila akýsi systém spolupráce niekoľkých štátnych orgánov, ktoré práve tieto dovozy sledujú. A mali by ho sledovať od priamého vstupu na územie Slovenskej republiky následne, čo s tým vínom sa ďalej deje. A to isté by sa malo ale napríklad riešiť aj pri kontrole hektárových výnosov vo, vo vinohradoch a to preto, že ak je dan, stany, daný stanovený hektárový výnos povedzme 12 tisíc kil, niekedy sa stane, že ten vinohradník ozbiera 12 tisíc kil, ale v takom istom množstve donesie buď muž to hrozno alebo víno a deklaruje ako slovenský. Je to veľmi ťažké zaviesť ten systém zo dňa na deň. Práve preto sa pripravuje aj nový vinohradnícky a vinársky zákon, ktorý systém kontroly medzi uksupom, veterinou a finančnou správou mal pripraviť na to, aby sme tie kont kontroly vedeli urobiť do budúcna. Pardon. A my keď sme sa prvýkrát rozprávali o tejto téme, tak jedným z takých tých dôkazov, a opravte ma, ak sa milím, bol aj práve ten o tom hektarovom výnose, ktorý vy hovoríte, že my na Slovensku dopestujeme určité množstvo istej odrody, a hrozna, ale vyprodukujeme oveľa viac deklarovaného slovenského vína, ako je reálna, ako je reálna výnos, je, ako je reálny výnos z toho vinohradu. To znamená, že aj to je jeden z dôkazov toho, že tá súrovina musí od prísť. A nie je to slovenské hrozno. To je jeden zo spôsobov. A práve ak toto chceme eliminovať, musíme ten systém nastaviť tak, aby od toho, čo sa urodí vo Vinohrade, bolo registrované všetko až po, uh, po zatvorení štúplom vo flaši. Ak tento systém dokážeme nastaviť, ten systém nastavať budeme uh, dlhšie obdobie, to nepôjde ani z roka na rok, proste potrebujeme to nastaviť, ale dokáže sa to, uh, dokáže sa to presadiť, aby sme tie vinohrady dokázali ochrániť. V 89. roku alebo v 90. roku bolo na území Slovenskej republiky 39 tisíc hektárov uh, rodiacich vinohradov. Dnes podľa informácií v štatistického úradu sme niekde na úrovni 7700-7800 hektárov, ale v dobrej kondícii máme len 5,5 tisíca. Ak nezačneme nechávať v tých vinohradoch peniaze, tie, peniaze, tie vinohrady nezachránime. Uh -huh. To je jeden z tých problémov a možno aj o tých riešeniach si ešte budeme hovoriť, ale možno ako lajka by ma zaujímalo, keby ste nám mohli vysvetliť, ako vlastne a dokážu tí odborníci zistiť, odkiaľ to víno naozaj pochádza. Pretože viem si predstaviť možno nejaký chemický rozbor, ako, a, aké látky obsahuje to, ktoré víno, ale ako zistím, že z ktorého regiónu to po pochádza, asi to je trošku zložitejšia alchymia. Áno, je to... Ale dá sa to. A, dá sa to. A, je to princíp a, NMR kontroly vína, kde si predstavte a, prístroj, do ktorého vložíte vzorku. Ten prístroj má v softverovom svojom vybavení veľmi zjednodušne povedané zadané jednotlivé údaje z rôznych lokalít. Na, na základe izotopovej kontroly a tých jednotlivých zložiek vie presne povedať, z ktorého regiónu, sa kde, čo na, v tom víne nachádza a v akom pomere. Mhm. To, isté vie, vieme medie, to isté vieme zistiť pri mede, to isté vieme zistiť pri iných potravinách a krajiny, ktoré majú práve... A, Vyvinutý systém vnútornej ochrany trhu majú tzv. centra autenticity potravín, čiže všetkého, dnes sa dá sfalšovať všetko. Čiže všetko, čo my potrebujeme, aby sme ochránili, vieme takouto iz izotpovou metodou a zisťovať pôvod a odkiaľ to vlastne pochádza. Uh, áno, vy ste to už tak načrtli, že nie je to len problematika vína, ale je to problematika asi všetkých potravín. Ano. Veľa sa hovorí o mede, veľa sa povedzme hovorí o olivovom oleji, napríklad ano. s tým zase asi iné krajiny budú mať problém. Uh, možno iné potraviny, meso a tak ďalej. Uh, Takže a načrstli ste a ja hovorili o tom centre autenticity. Takéto centrum asi na Slovensku chýba. Um, áno, chýba. Máme dva prístroje, ktoré to dnes to izotopovou NMR metódu vedia kontrolovať. Je snaha aj na ministerstve podohospodárstva, aby sa takéto centrum vybudovalo a ja sa budem veľmi tešiť, ak sa k tomu pristúpi čo najskôr. Dobre, problém máme asi otvorený a pomenovali sme ho teda, čo sa týka falšovania toho slovenského vína. Zdá sa, že Slováci môžu asi aj merne často byť uvedený do omilu a piť falošné víno namiesto toho, že pijú, že by pili teda víno zo Slovenska. Čo s tým? No, v novom zákone sa musia jednoznačne stanoviť veľmi jasné sankcie za to, akým spôsobom budú postihovaní tí, ktoré tieto pravidlá porušujú. Keď ich dokážeme nastaviť, zavedieme poriadok čo znamená sankcie, možno nejaké pokuty. Respektíve boli asi udelané už nejaké sankcie, ale asi nie sú úplne vysoké. A, a likvidačné na to, aby niekoho odstrašili. Tam nejde ani o to, aby boli likvidačné, ale aby zohľadňovali škodu, ktorá je tým spôsobená. No a stačí sa inšpirovať v Českej republike. V Českej republike toto máme všetko nastavené a vieme to uh, v Rakúsku, v Maďarsku je to nastavené. Čiže na to, aby my sme tú inšpiráciu hľadali, nepotrebujeme vôbec nič nové myšľať. Uh, takisto aj z toho delegovaného nariadenia je jednoznačné, akým spôsobom postupovať. Len musíme začať aplikovať tie skúsenosti, ktoré sú v zahraničí. Uh -huh. uh, dobre, a to by malo byť možno v rámci toho centra uh, tej autenticity. I nového zákona o vinohradníctve a vinárstve. I nového zákona. O tom ano. sme sa ale rozprávali, že takýto zákon, takáto iniciatíva tu bola neskôr, ale išla do úzadia a vidíme rôzne turbulencie na našej politickej scéne. Čiže ťažko možno v tejto chvíli odhadovať, že ako sa to posunie dopredu. Aké máte informácie? Um, informácie, ktoré prišli práve minulý týždeň z ministerstva pôdohospodárstva sú, sú tie, že niektoré nezdravotnovalosti, ktoré boli v rámci legislatívneho procesu, sa už odstraňujú, aby sme to vedeli nastaviť. Ako náhle to bude odstranené, opäť sa ten zákon dáva späť do legislatívneho procesu a uvidíme, akým spôsobom prebehnú parlamentné voľby a potom, akým spôsobom sa k tomu nový parlament postaví. Poďme si povedať niečo viac možno o tom novom pripravovanom zákone. Vy ste boli členom aj tej prípravnej Áno. skupiny. Do akej miery by sa malo riešiť aj to konkrétne, to falšovanie a na ochrana tých poctivých výnárov? No v prvom rade si musíme uvedomiť najdôležitejšiu vec, že my máme Slovensko rozdelené do niekoľkých vnohradnických oblastí a dnes tie vinohradnícke oblasti na základe zákona z roku 2009 majú veľmi podobné špecifikácie, i keď majú rôznu charakteristiku. Jedna z nových prinašených zmien v tom navrhovanom zákone je vytvorenie aplačného systému, ktorý jednoznačne bude a ochraňovať a tlačiť do popredia tie najvýznamnejšie vinohradnícke oblasti, ktoré sú a v tých najvýznamnejších vinohradníckých oblastiach tie najlepšie plochy. Čiže vytvorenie, nechcem to nazvať aplačného systému, lebo aplácia určitým spôsobom krajina v rámci Európskej únie, ale je to vytvorenie systému najlepšieho z najlepšieho. A to je jedna z dôležitých vecí. A ďalšia z dôležitých vecí je vytvorenie kontrolného systému, ktoré má byť založené na tom, že ústredný kontrolný a skúšobný ústav potravinársky a spoločne so štátnou veterinou a potravinou správou Slovenska a finančnou správou vytvoria spoločný kontrolný mechanizmus, ktorý bude sledovať vinohrady od okamihu, ako sa začne javiť úroda, ako bude prebiehať zber. Zároveň veterina bude riešiť dovolenie, a, a systém toho, akým spôsobom sa s tým vínom na Slovensku nakladá, aby sme vedeli urobiť zistenie pôvodu toho vína, a, urobili sa a potrebné a zatriedenia tých jednotlivých vín a finančná správa už potom bude sledovať celý ten pohyb na území Slovenska. Ak to dokážeme sklbiť, vtedy môžeme ochraňovať náš trh. Uh -huh. Ešte by ma zaujímalo, že aká bola možno doterajšia kontrola, či bola z vášho pohľadu dostatočná. A, snaha o kontrolu bola. A na to, aby sme túto kontrolu vedeli zlepšiť, si musíme uvedomiť jednu vec. I na Veterine, i v UKSUPE pracujú ľudia, ktorí majú vysokoškolské vzdelanie, sú nesmierne pracovití, ale s ich finančným ohodnotením tam nemáme v dnešnej dobe šancu dostať nových ľudí. Ak niekto pracuje s vysokoškolským vzdelaním, s malým doktorátom, za mzdu, ktorá nepokrýva... A jeho reálne životné potreby, tak z toho odchádza. Čiže kým pre porovnanie v Čechách majú o 10 násobne 10, viacej inšpektorov, ktorí uh, pracujú na veteríne, ako máme my na Slovensku. Mm -hmm. to, je, to otvára zase ďalšiu problematiku, presne možno, že tých platových podmienok v štátnej správe, ale uh, aj, aj to možno do istej miery. Ale otázka je, že či to vyrieši nejakým spôsobom ten problém. Uh, myslím si, že áno, lebo ten problém je samofinancovateľný. Uh, keby sa veci nastavili tak, ako treba. U nás sa veľké množstvo vína, ktoré sa neoficiálne dováža a vyváža a ktoré sa veľmi ťažko kvantifikuje, lebo sa na to nikto ešte nezameral, keby sa zdaňovalo, tak práve tam je priestor na to, aby, aby štát získal prostriedky na, na zvýšenie miest ľudí. V tom agrosektore sú skutočne odborníci, ktorých uznávajú aj v Európskej únii. Sú to ľudia, ktorí pre Európsku úniu robia rôzne poradné funkcie, len ich musíme lepšie zaplatiť. A keď zvýšime ich počet, vieme nastaviť systém, uvedomujem si, že ministerstvo financí sa vždy bude pýtať, ako to financovať. Daň, ktorá by mohla vzísť z nie práve najčistejšie obchodu s vínom by to pokryť mohlo. Uh, vy ste načrtli to zdaňovanie vína dlhodobo? Daň, sa... daň z príjmu, daň uh, z príjmu. pri predaj. Čo sa týka uh, spotrebnej dane, tam je to niekoľko uh, problémov technických, nie finančných, technických, ktoré uh, by veľmi skomplikovali život všetkým vinohradníkom a vinárom. Pretože som sa s tým niekoľkokrát stretol, že takáto téma bola v hre ano. v minulosti uh, zdaňovať spotrebnou daňou víno, ale znesla sa veľká kritika zo strany práve vinárov voči takejto dani. Každá nádoba, v ktorej vinohradník a vinár, vinár a má uskladené svoje víno, je odsiachovaná, onormovaná. Ale v prípade, ak by sa pristúpilo k zavedeniu spotrebnej dane, a nastupujú tam kontrolné mechanizmy, kedy by sa objem danej nádoby musel v určitej časovej perióde kontrolovať. Vzniká problém kam to víno uložiť. Napustí sa tam kvapalina, ktorá určitým spôsobom naruší mikroflóru toho suda alebo tej cisterny, kde to víno bolo. Zase to budete musieť pretočiť späť, ide to cez hádice, znižuje to kvalitu, zvyšuje to možnosť kontaminácie nejakými baktériami po tej ceste. Je to vec, ktorá sa technicky nedá spraviť. Dá sa spraviť, ale je nesmierne náročná. Finančne, administratívne, ak by sa toto zaviedlo, je to likvidačné. Likvidačné a hlavne možno pre tých malých a tých by absolútne prestali, lebo jednoducho vinár, ktorý má 3000 litrov vína alebo 5000 litrov vína, by musel mať ďalších 5000 litrov na kam to pri tom ciachovaní dá to si vôbec neviem predstaviť a v tých malých podmienkach. A buďme radi, že tí malí vinohradníci a vinári sa vôbec starajú ešte dnes o tie vinohrady, lebo úplne povedané, nespracovať v tomto sektore je skôr o láske ako o profite. Pán Mač, vy keď si dáte víno, vy si dáte radšej slovenské víno alebo preferujete zahraničné vína? E, myslím, že táto otázka bola zle, zle položená, lebo odpovede na ňu hneď od začiatku jasné. Jednoznačne, jednoznačne slovenské, e, na Slovensku máme neuveriteľne krásnu škálu vín. A ak sa... A samozrejme, človek si musí tie vinohradnícké oblasti prejsť. Každá z tých našich vinohradnických oblastí sa prejavuje iným charakterom vína. A tie naše malokarpatské majú tie svoje krásne kyselinky, ktoré sú okolo 6 až 7 gramov, a ktoré možno ľuďom zo stredného a z východného Slovenska nechutia. Ale tým, že sme severná vinohradnícká oblasť a dodávame osobitosť našim vínam, ktorú tie južné krajiny nemajú. A prechutnáci krásne veltliny, vlašaky, frankovku modru alebo svetý vavrinec, odrody, na ktoré sme zabudli, že ich vôbec doma máme, veltlinské červené skoré, Silvan Müller, to je niečo úžasné. Máme neuveriteľný potenciál a mne je smutno, že mnohí sa a mnohí vychvalujú novozelandské soviniony a iné zahraničné vína a pritom tie naše vína sú, sú neuveriteľne krásne. Bol som akurát vo čtvrtok alebo v piatok na jednom stretnutí, kde boli ponúkané vína z Nového Zelandu a z Čile a tí, ktorí ich ponúkali, sa snažili ukázať ich charakter, boli výborné. Ale Myslím si, že, že naše vína, preto som ich hneď pozval do Malokrapeckej oblasti, aby som im ukázal, že ten veľký vlašák s tou Frankovkou dokážu ešte krajšie sa v tom pohári otvoriť a ešte krajšie ponúknuť človeku niečo výnimočné. Možno aj preto je dôležité dbať na to, aby to víno, ktoré sa predáva ako slovenské, by malo byť naozaj slovenské. To určite. A to určite, keby je, slova, ktoré som teraz povedal, neboli pravdou, tak by nedopadla tá výstava v Paríži tak, ako dopadla, ktorá jednoznačne ukázala, že a, a v mnohých vínach a, a hráme príjm, že sa vôbec nemusíme za čo hambiť a tým vinohradníkom a vinárom treba iba trošku pomôcť, možno aj s tou edukáciou. A, a s propagáciou, a práve aj v tom novom vinohradníckom zákone sa zavádza inštitút a, Vinárskeho fondu, ktorý by mal pomôcť vinohradníkom a vinárom a takisto napríklad aj, aj, aj iným štátnym organizáciám, ktoré propagujú Slovensko ako také, umožniť, aby sa do toho systému viac peňazí nalialo, lebo my sa nemôžeme čudovať, že o našom víne nikto nevie, keď sme nedokázali urobiť vo svete veľkú propagáciu. To není výčitka, to je proste iba konštatovanie, že na toto sme pozabudli, musíme to posunúť ďalej, ale za slovenské vína sa určite hábiť nemusíme. Ja som rád, že vy ste človek na mieste, ktorý bojuje práve za tieto veci a pomáha slovenským vinárom. Ja vám ďakujem, že ste prišli dnes do nášho štúdia možno niektorým našim divákom alebo poslucháčom sme spra práve spravili aj takú aj, aj chuť na víno. Takže pokojne nech si tú svoju flaštičku s mierou samozrejme doma otvoria a ja verím, že sa pri tejto téme a pri debatách o tejto téme ešte stretneme aj v budúcnosti a že takýmto spôsobom pomôžeme slovenským vinárom. A ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie a všetkým poslucháčom a vrlo odporúčam, aby nás prišli pozrieť do Karpatskej oblasti a takisto aj do iných vinohradníckých oblastí, kde vinári, ktorí to robia so srdiečkom, im odhalia také poklady, o ktorých možno ani netušia. Ďakujeme teda za malú pozvánku a, a ja ešte raz teda ďakujem za to, že ste prijali pozvanie. Mojim hosťom dnešným bol Roman Mác z cechu vinohradníkov a vinárov Slovenska. Moje meno je Samuel Migala. My ste práve dopočúvali podcast 24. D'accord.